Nazdar. Ja som sa akorát zobudil na pohode. Dobré ráno, ľudia. Toto je môj výhľad, keď som sa ráno zobudil. Mám šťastie, že není strašné horko. Včera to bol akože hardcore party. Mega, super, strašne dobré. Ešte lepšie bolo na tom to, že som sa zobudil a nemám opicu. Alebo teda a.k.a. neboli ma hlava. Normálne ja som sa zobudil tak strašne vysušený. 24 stupňov, to je dosť pohode, lebo na pohode býva 36 stupňov a keď je 36 stupňov, tak to je hardcore. To je taká sranda proste, za toto by sa normálni ľudia hambili až na to, že nejsem normálny. Oh my god, tak toto akože, toto by malo ísť iba na Hero. 13:30, presne. Zostrihané video, ale problém je to, že mám vybitý počítač, vybitý telefón, vybité externé, vybitú kameru, všetko vybité. A zároveň som strašne ďaleko od areálu, aj od sprch. Pozerám ťa možno ešte od 2023. A ťa prepichla zázemie. To nemôžem zverejňovať ja. Ja nie som osprchovaný, nemám pomité zuby. Nepovedzte mi, že toto není proste pík života. Nemám pohár, nemám nič, neviem, som smedný. Leo, čau. Ľudia, toto není vôbec sranda, toto je hrôza. Ja nie som osprchovaný, nemám pomité zuby. Som smedný, mám suché pery, nemám pohár. Asi preto, že sme na pohode. A je to v pohode overall. Proste chill. 18:19. A až teraz začína môj deň, akože vážne. Teraz som si znova umyl zuby, lebo som sa cítil špinavý proste. Idem si pre môj počítač a pre moju externú, ktoré by mali byť nabité. Ľudia, mám počítač, ktorý je nabitý na 24%. Západ slnka, ľudia, toto je nádhera. Toto je naozaj nádhera. Toto je Slovensko. Krásne, ty kokos. Viete čo, aj som rád, že zajtra idem už, lebo ďalší deň by som už vlastne asi ani nezvládol. Teraz som cítil, že som potreboval oddych. Crazy, krásne. Nepovedzte mi, že toto není proste pík života. Akože není, ale je to určite jeden z nádherných momentov. Lebo proste si chillujete na streche auta, máte takýto výhľad. Môžete si proste robiť čo chcete. Môžete si zakričať kľudne aj Halleluja!